Viete, len pár momentov. V živote muža, ktoré sú silné, skutočne silné. Tak čo? Už budeš? Neviem. Volám sa Rudolf Jazvec a toto, čo vidíte, je moja duša. Zbalím Marinu Kužíkovú. Teraz predstav, že zaklope na dvere a otvorí mu nejaká zošuverená mužatka. Sedlák. V poslednej dobe je nejaký divný. A ty si nedivný? Mne sa stratila mačka. On to fakt dal. Terza. Si fakt zabol. Rád je prokurátor, keby si náhodou niečo potreboval. Súd vo veci rozhodnenú 13:00. Cez deň na ulici a pred očami všetkých. Slovenská škola. Paniatna. Ja cítim, že to vyjde. Skúsme to ešte raz. No. Čo, no? Čo ty prosím ťa vieš o tom, čo mne stačí? Môžem ho ukrať! Si myslíš, že ja nechcem skutočnú ženu? S tým chlapom sa už nikdy nestretávam. Ty chceš, aby som sa zbláznila, ale ani to ti nevíde. Fajči, si ho zabil. Už to nevydržím. Prasknú mi gule. Neváhaj a volaj. Ivan, čo ty tu? Dori, ty čo tu? Kto je? Janka, musíš mi dôverovať. No do p***. Nebuď hlúpa, začni chodiť so mnou. Tigre v meste. Nový slovenský film s happy endom.